My nebojujeme s politickými stranami, štandardnými politickými stranami. To sú neboráci. Keď sa na nich pozrite v tom parlamente, to je bohužiaľ smutný pohľad na nich. Nemajú žiadnu tému, s ničím neprichádzajú. Jediné, s čím prichádzajú, je škodiť, robiť zle. Žalovať Bruseli na vládu, aby nám zastavili peniaze. Toto je program, ktorý ja, ja odmietam. My bojujeme bohužiaľ s médiami a bojujeme s mimovládnymi organizáciami, ktoré sú významne financované zo zahraničia. Pán redaktor, pamätáte sa na tú slávnu návštevu úradníkov z ministerstiev, ktorí boli v Bruseli a ktorí teda kydali na Slovensko koľko mohli, dokonca žiadali Európsku komisiu aj na to, aby zasiahli proti opozícii, keď sme boli my, my v opozícii. A to boli všetko úradníci vládni významní, ktorí boli dosadení mimovládnymi organizáciami do štátnych úradov. Aké kroky robíme? Ja veľmi podporujem ministerku kultúry Šimkovičovú, to isté robí ministerstvo zahraničných vecí. Výrazne obmedzujeme dotačné schémy pre mimovládne organizácie, ako napríklad Globseca a podobne. O tom budete ešte veľa počuť, krátko čase budeme o tom hovoriť. To je prvý krok. A druhý krok, áno, je vyvrcholením tohto všetkého, pretože v krátkom čase budú zverejnené informácie, ktoré môžu šokovať Slovensko, že ako tretí sektor financovaný zo zahraničia pripravoval na Slovensku všetky možné opatrenia, aby opozícia nevyhrala voľby, ako sa správajú teraz, ako sú financovaní. Výsledkom bude nejaká forma právnej úpravy. Prepísať americký zákon o zahraničných agentoch by sa dalo, pretože pre nich, pre všetkých je to kolíska demokracie, tak nech si tú kolísku demokracie prevezmú aj v podobe takéhoto právneho predpisu. Ale môžu existovať aj varianty tohto právneho predpisu. Robíme na tom a máte pravdu, toto bude výsledkom naše odpovede na činnosť mimovládnych organizácií politického charakteru. Ak sú mimovládne organizácie, ktoré sú vykonávať prospešnú činnosť, nech sa páči, nech tú prospešnú činnosť vykonávajú. Tam im budeme aj pomáhať. Ak niekto chce chrániť prírodu, kultúrne pamiatky, pomáhať ľuďom, nech sa páči, tam bude vláda mimoriadne aktívna. Ale ak chce niekto robiť politiku, nech sa páči, založte si politickú stranu a poďte do ringu Spolo s plnou zodpovednosťou a so všetkým. Ale to, čo dnes vidíme, veci, zoberte tých ľudí, čo sedia v tom progresívnom Slovensku. Však to sú všetko ľudia z mimovládnych organizácií. Všetko. Tam ani dohromady nič iné nevidíte. Je to prázdna bublina. A majú nejaké centrum ideologické v denníku N a v denníku SME. Smečko financované samozrejme Sorošom, denník EN financovaný ESETom. A tu po Slovensku pobehuje nejaký Šimečka, ktorý kľudne rozpráva, že Slovensko je zbabelý národ alebo národ Babelcov, že slovenské národné postanie vlastne ani nebolo. A všetci sú ticho, nikto sa neodváži na to nič absolútne povedať. My sme vrazili tak suverénny charakter slovenskej zahraničnej politike, ako to nikdy nebol. Prvýkrát mám pocit, že aj ľudia vnímajú, že predseda vlády Slovenskej republiky, minister zahraničných vecí Slovenskej republiky idú do sveta a slobodne hovoria svoje názory. to nebolo ľahké stretnutie s tým šmialom. Ja som mu vysvetloval, že pán predseda vlády, prepáč, ja vo vaše vojenské riešenie neverím, ani pol slova lebo to nedopadne dobre. Budete mať o 200 tisíc vrtví viac a budete tam, kde sa momentálne nachádzate. To isté som hovoril spolkovnú kancelárovi Šolcovi a ďalším a ďalším. Takže ja, pokiaľ ide o posun slovenskej zahraničnej politiky do suverenej slovenskej zahraničnej politiky, budem tvrdiť, že sme urobili výrazne kroky dopredu. Ja len chcem si do tohto konfliktu realizmus, pretože všade počúvam ideologické bláboli. A oh, viete, a spravodlivosť, a toto prosím vás, aká spravodlivosť, kde, v akom medzinárodnom práve ste kedy videli spravodlivosť. Keď Američania zabili milión civilistov v Iraku, aká to bola spravodlivosť? Alebo hoci kde inde, keď sa riešila Líbia alebo ktorékoľvek iné krajiny. Takže pozerajme sa na to úplne pragmaticky a racionálne. Áno, Rusi porušili medzinárodné právo, keď vstúpili na územie Ukrajiny. Porušili medzinárodné právo. Čo Američania robili bežne, takisto v minulosti. A treba to odsúdiť. Ak som ja odsúdil použitie vojenskej sily v Iraku Američanmi, rovnako tvrdím, že nebolo správne úplne, aby použili vojenskú silu a vstúpili na územie Ukrajiny. Na druhej strane sa pozrieme na podstatu tej vojny. To bolo v roku 2014, že to nevzniklo teraz v roku 2021 alebo 2022. 2014 bol základom tejto vojny. Rusi si chránia svoje bezpečnostné záruky, Američania majú pocit cez Ukrajinu, že pokoria Rusko, čo samozrejme nefunguje. Nechápeme Európu, nerozumiem, že Európska únia takto slepo stále počúva to, čo hovoria Spojené štáty americké. My sme predsa mohli mať suverénny postoj Európskej únie. Tá Európska únia mohla povedať, že tak pre, prepášte, br, br, my to nechceme, aby nám na hraniciach Schengenu, lebo to je Schengenská hranica, bola nejaká vojna. Poďme mať nejaký mierový plán. No nejaký mierový plán. Nikto z premiérov ani tých veľkých krajín nepovedal, že má nejaký mierový plán. Každý hovorí zbranie, zbranie, zbranie a pokračuje. Po... z Viktor Orbána. Dva... No ja to isté hovorím, že no, ja to A vlastne teraz už ako... Aj, roky aj vás. Vám Budeme tam, kde sme teraz, pretože tá vojna je zamrznutá, ten konflikt je výrazne zamrznutý, tie pohyby sú minimálne. Najviac si uvedome, že rusí sú v obranných pozíciách a iniciatívu by mala prebrať ukrajinská armáda. Tie straty ukrajinskej armády sú potom trikrát väčšie, ako sú tých, čo bránia. Sme úplne nikde inde. Len samozrejme, o tom je zakázané hovoriť, nesmete podať pravdu ľuďom a zrazu celý svet sa ide zblázniť, že Putin dal nejaký rozhovor americkému novinárovi. A čím viac je to zakazujú tým ľuďom pozerať, tak tým viac ľudí do pozerá. Ja, som si to už Ja som si to už dva Veď tí Rusi majú pravdu, veď ich ten západ doklamal opakovane, že vraj nebude rozširovanie na to, až bolo rozširovanie na to. Aj pri iných súvislostiach ja vnímam to, čo dnes Rusko robí ako boj o svoje bezpečnostné záruky, ktoré Rusko momentálne pociťuje, že nemá. Samozrejme, to isté tvrdí Ukrajina, to isté tvrdí aj Spojené štáty. Rand Corporation, čo je americký think tank politicky, on v podstate sa vyjadril za ukončenie, kritizoval rozširovanie NATO smerom na východ a vlastne vyjadril sa aj polutovanie na skutočnosť že Američania de facto obklúčujú Rusko. A oni vlastne tvrdia, že, vlastne, že obe tieto formy nemajú na Rusko žiadny vplyv a dokonca, že vlastne vplyv je vlastne opačný. A Rusko to vníma ako ohrozenie ich vlastnej suverenity. Tak to len mám, Mar Margo, toho, čo hovoríte, že v podstate aj americký think tank, ktorý je zodpovedný za ich politiku, tvrdí toto, čo ste vy teda vlastne povedali.